Vážení diváci, dovoľte by som vás privítal pri televíznych obrazovkách a na úvod hneď pustil do krútku, ktorú sme natočili za Košicami na východze. Na východnom Slovensku. Pred niekoľkými dňami svetové médiá zverejnili správu o meteorite, ktorý dopadol na východe Slovenska. V nedeľu 28. februára 2010 krátko pred polnocou ľudí na Slovensku vystrašila tajomná žiara, sprevádzaná akýmsi hrmením a následnou tlakovou vlnou. Jav bol pozorovateľný nielen na Slovensku, ale aj v okolitých krajinách. Médiá spočiatku rozoberali názory verejnosti, že išlo o UFO alebo pád lietadla. Viac svetla sa do veci snažili vniesť českí astronómovia, podľa ktorých išlo o malé vesmírne teleso, ktoré preniklo do atmosféry a následne explodovalo. No tak čo vám budem hovoriť? Tak musím povedať čistú pravdu, ako to naozaj bolo. Toho 28. februára inkriminovaný čas 23:30. Rôzni akademici, vedci, filozof, dokonca jeden ortopéd. Všetci hovoria, že to je meteorit. Nie je to tak, nie je to meteorit. Musím povedať pravdu, ako to bolo. To my s chlapami sme sedeli v karčme. Milan, Jaro, Vlado, u Pľuščaka v karčme. Zašli za stôl, debata bola bardzo ako bujná a zrazu priniesol pivo, my sme vzali pivo, šariš, nie? 12, ja som dal tu kolo šerca. Vtedy sa to zašvicilo, taká bola šupa. Začalo to šviciť na celý priestor. My sme videli, že to je obrovská rana, ale to ožerlo celý východ. Ale jak sme išli vonka, sme kúkali, že co jak, a nie, že toto, a bolo zamračené, nebolo vidno, takže nie všetky videli. Sú len také záznamy, bo jediná vec, čo nás prezradila, bola vlastne tá kamera priemyselná, čo je na dvore. A vtedy čo to začalo. Medializácia, všetky volali, co je toto za meteorit, co to. No a my museli pravdu byť zvonka. Ale to nebol meteorit. A co to bolo? Naša východňarská hrdosť. Chápete? Takže teraz vám ukážem dôkaz, aby ste verili, že tá žiara bola od nás z východňarskej hrdosti. Chcete to vidieť? Ja verím, že hej. Nebude iná možnosť, ja tu druhý raz neprídem. No, pozerajte sa. Dám si okuliare, lebo bratrancovi vypadilo oko, skoro. A teraz sa pozerajte. Meteorit. Východňarská hrdosť, co?